Čo si nemôžem opustiť? Ja som si to nemohla opustiť. Ešte stále som učiteľ a som platený za to, aby som vás učil. Tak si ma Už máš stiahnutý flash. Áno. Tak pustí Mačome. Počkaj. Tu to mám. Mačo. Hej, čo? Tak si vedí povedať. Games, Java Games. Mladí muži, nehrajte tú, lebo bude to mať konsekvencie pre vás. My nehráme. Čo je? Čiže instalácie produktu, alebo to je Flash Player, plugin je nutné ukončiť následujúce aplikácie. Tak dáme do mrni. Fire. Keď si super. Som podal, že nie, to je slušný výraz, to je slangový výraz. Dobre, už je, pustím znovu. Však už je. Tu je toto. Výborne už sa inštaluje. Až teraz? Práve si, že už je nainštalovaný. Dobre, u banky nový Berlín. Viete, čo je